Zinganizácia, systém antikoróznej ochrany. Zinga, progresívny a ľahko aplikovateľný systém ochrany proti korózii galvanizáciou zastudená. Pri bežných náterových hmotách vytvorí náter bariéru proti vzduchu a nejaký čas chráni povrch ocele. Ako náhle je však táto bariéra porušená, napríklad poškrabaním a podobne, korózia pod náterom sa rýchlo šíri a spôsobuje odlupovanie. Ani väčšina tzv. Zinkom obohatených farieb nerieši tento problém, pretože nemajú dostatočný obsah zinku, ktorý je potrebný k dosiahnutiu katodickej ochrany. Tento problém rieši antikorózny systém Zinga, ktorý spája výhody obidvoch spôsobov ochrany ocele. Zinganizácia to je galvanizácia zinkom ako osvedčený spôsob ochrany kovových konštrukcií. Zinkový povlak vytvára katodickú ochranu, keď dochádza ku korózii zinkovej vrstvy namiesto oceľového podkladu. Navyše korózia zinku prebieha veľmi pozvoľna. Aj v prípade, že dôjde k poškrabaniu zinkového povlaku, korózia sa pod zinkovou vrstvou nešíri a nedochádza tým pádom k tvorbe bublín alebo odlupovaniu hrdze. Klasická aplikácia galvanizácie zinkom je v teréne prakticky vylúčená. Zinga je systémom galvanizácie zastudená. V niektorých prípadoch poskytuje dokonca lepšiu ochranu ako pri použití bežnej galvanizácie v horúcich roztokoch. Antikorózny systém Zinga sa už mnoho rokov úspešne používa v západnej Európe a Kanade. Ochranu proti korózii systémom Zinga už využilo mnoho firiem po celej Európe, napríklad BASF, Monsanto, Otis, Audi. Náterová hmota Zinga sa používa ako primárny alebo finálny systém antikoróznej ochrany oceľových konštrukcií. Ďalej sa používa k opravám erodovaných alebo poškodených galvanizovaných alebo pozinkovaných oceľových súčastí. Výhodou tejto metódy galvanizácie je možnosť použitia v teréne, čo sa často nedá urobiť pri žiarovom zinkovaní. Vrstva obyčajnej náterovej hmoty vytvorí vzduchu bariéru, ktorá chráni povrch ocele. Ako náhle sa však táto bariéra poruší, napríklad škrabancom, prasklinou a podobne, korózia sa začne pod vrstvou bežného náteru rýchlo šíriť. Aj niektoré tzv. Zinkom obohatené náterové hmoty neriešia tento problém, pretože tieto náterové hmoty neobsahujú dostatočné množstvo zinku, ktoré je potrebné k vzniku katodickej ochrany. Náterová hmota Zinga kombinuje obidva spôsoby ochrany, ako bariérový, tak aj katodický, čo je unikátna vlastnosť tohto výrobku. Výhodou systému Zinga je jednoduchosť a bezpečnosť aplikácie. Jedná sa o jednozložkový zinkový náterový systém, ktorý je možno nanášať štecom alebo striekaním. A kde všade možno využiť jedinečné vlastnosti antikorózneho systému Zinga? Pri náteroch oceľových konštrukcií v teréne bez potreby ich demontáže. Pri oprave oceľových súčastí galvanizovaných klasickou teplou metódou, pričom dôjde k obnove katodickej ochrany. Náterovú hmotu Zinga možno aplikovať aj na mierne skorodované časti, čím často odpadá povrchová úprava pred aplikáciou. Výhodou je aj to, že existujúci povrch náteru Zinga možno renovovať novými vrstvami, pričom nový povrch je rovnako kvalitný ako pôvodný, nedochádza k separácii vrstiev. Zinga je výborný základný náter, pokiaľ sa vyžaduje finálna úprava inými náterovými hmotami. Vrstva náteru Zinga vytvára oxidáciou tvrdú bariéru s vysokou odolnosťou voči tzv. Bielej korózii, ktorá normálne postihuje klasicky zinkom galvanizované komponenty. Zinga sa vyznačuje výbornou priľnavosťou k oceli. Aj pri poškodení obrusovaním sa náter neodlupuje. Náter systémom Zinga možno aplikovať aj vo vlhkom prostredí a pri mraze. Náter vykonaný systémom Zinga sa dá aj po rokoch ľahko renovovať jednoduchým nanesením ďalšej vrstvy a takto udržiavať katodickú ochranu pri veľmi nízkom náraste nákladov. Naším pokusom budeme demonštrovať vzájomnú integráciu dvoch vrstiev náteru Zinga. Na prvom obrázku vidíme náter Zinga, na ktorý sme naniesli vrstvu zlatého prachu. Po 7 dňoch sme naniesli druhú vrstvu systému Zinga. Na druhom obrázku vidíme, ako sa vrstva zlatého prachu vmiesila do obidvoch vrstiev. Pre porovnanie, na treťom obrázku vidíme, ako zostala vrstva zlatého prachu nedotknutá medzi dvoma vrstvami bežnej náterovej hmoty obohatenej zinkom. Obidva plochy sa nespojili.